Krátka výkon služby KDI, transport motorovú taxi, pre všetky zjazdky krají, pronikajúce vozidlo, Bajkalská, Šamorín. Vodič vozidla Toyota Corolla, odstavte vozidlo na krajnici. Zastavte vozidlo, ináč bude použitá strelná zbraň. Zastavte vozidlo. Výstup z vozidla. Na čo ste unikali? Ja som neunikal! Od Vajanského ideme za vami. 121 ste išli, cez Kolajnice, cez Vajanského. Veď ma naháňal ten debil. Pozrite, čo mi spravil s autom. Keď vás zastavuje polícia, tak by ste ma zastavili. Ale ak sa máme vidieť, že ste naozaj policajti pre Boha. Kto by blikal asi za vami? Lebo on neblikal, keď do mňa narazil. Pán vodič, bude s vami vykonaný aj orientačný test na drogy. Užili ste nejaké omamné psychotropné látky pred jazdou alebo počas jazdy? Nie. Dobre, v poriadku. Dobre, ďakujem. Že ste pozitívni na látku amfetamín, metamfetamín. Aha, Dobre, páne, takže týmto vás vyzývam, aby ste sa podrobili toxikologickému vyšetreniu.